Ten nápad vznikol už dosť dávno. Začalo sa to vlastne realizovať pri príležitosti mojej 50-ky, ale ťahá sa to odtedy tak dlho, že vlastne už som zostarol a to CD-čko vlastne s dvojročným odstupom vychádza, čo je fajn, pretože tam bolo treba vyriešiť veľa vecí, aj technických, aj a nakoniec aj umeleckých, takže ja si radšej počkám, zvyknem čakať na veci, než by som ich nejak unahľoval. Takže nakoniec som s tým výberom spokojný a myslím si, že to je presne tak, ako som si to predstavoval. A som rád, že to vychádza v zrelom čase, teda, že to malo čas sa tak usadiť a dozrieť k tomu momentu, že vychádza práve teraz. Ten výber je takmer 20-ročný, teda 93 až 2012. Začalo to vlastne v nadväznosti na moje prvé CDčko, ktoré vyšlo v Hudobnom fonde, ktoré tiež bolo takou výberovkou. A začalo to od skladby, podľa ktorej sa vlastne volá to CDčko Memories of You, 14 Variations for John Cage. Bola to skladba v roku 1993 a vznikla pod dojmom, alebo nejakým spôsobom reflektuje jednak moje osobné stretnutie s Cageom v roku 1992 a jednak, tak povediac, nejaké také doznievanie toho, že vlastne krátko potom, ako sme sa stretli, ako bol v Bratislave a následne som s ním bol v Taliansku, v Perugii, tak o 6 týždňov na to zomrel. Takže pod takou dvojitou emóciou nejakého takého úžasu a radosti z toho, že som mal možnosť poznať, smútku z toho, že vlastne zomrel, som napísal skladbu, ktorá bola objednávka od Zivatar Ensemble z Amsterdamu a touto teda začalo. Pri zostavovaní toho CD-čka som dosť veľa spomínal na tie všetky udalosti, ktoré sa stali od toho roku 1993 až do roku 2012, odkiaľ je teda posledná nahrávka a rozmýšľal som veľa aj o ľuďoch, s ktorými som v živote mal tú česť a privilegium spolupracovať aj u nás doma, aj v zahraničí a že to sú pre mňa hrozne dôležití ľudia, lebo veci, ktoré hudobník zažije pri vyrábaní hudby, či už takým alebo onakým spôsobom, si myslím, že sú nenahraditeľné. A keď to niektorí hudobníci takto nevidia, tak ja si myslím, že sa pripravujú obrovskú radosť a obrovské veci. No, boli to rôzni ľudia, ale venované je to tým, ktorí už nie sú medzi nami živými, čiže je tam môj kolega, priateľ a pedagóg Juraj Beneš, Ivan Parík, môj učiteľ skladby, s ktorým som absolvoval, ktorí boli pre mňa veľmi vzácni, ľudskí aj odborne, aj pedagogicky. A potom je tam, okrem Cagea, ktorému to je vlastne, aj keď Cage nebol môj učiteľ, ale bol môj učiteľ takým spôsobom, ako keď majster na diaľku učí nejakého učňa, to znamená, že cez jeho hudbu, cez jeho texty, cez jeho poéziu a vôbec umelecké prejav som ja nasával nejak vlastné, alebo si formoval vlastné idei a Cage ma naučil, alebo ma povzbudil k tomu, aby som bol otvorený novým veciam, ktoré sú neošúchané a možno aj prekvapivým a možno aj dráždivým, ale proste, že umenie je hlavne o slobode, o otvorenosti a o tom, že musíte robiť veci, ktoré, ako on povedal, ešte neboli urobené, čiže veci, ktoré sú nevyhnutné. A tak sa snažím aj ja písať skladby, ktoré ešte neboli napísané. A toto je taký symbolický odkaz ku Cageovi. No a potom je tam ešte jeden skladateľ, Jim Tenney, alebo James Tenney, ktorý ma neučil, bol som s ním síce na kurzoch, ale s ktorým sme sa spriatelili v roku 1993, tuším, práve v roku tej skladby Memories of You. Mimochodom vlastne to spolu súvisí, pretože keď som sa vracal z premiéry v Amsterdame, tak som sa zastavil v Berlíne u Jima Tennyho a tam sme sa vlastne prvýkrát, myslím, osobne stretli a hneď sme sa nejak skamarátili. Jim bol dosť starší odo mňa, ale bol to človek otvorený a dá sa povedať, že taký tichý Cageov učeník, čiže pre mňa predstavoval človeka, ktorý mi pomohol takisto pozerať sa na veci iným spôsobom, ako som sa pozeral dovtedy. A tiež ho teda považujem za takého tichého učiteľa, aj keď formálne som ho nikdy neštudoval, dlhšie ako ten týždeň. Ale tak mi to nejak sa zoskupili títo štyria ľudia, lebo pre mňa sú dôležití v živote. To je taký paradox, že pre mňa je poslucháč veľmi dôležitý, ale nikdy sa nepýtam, čo on na to. Teda, lebo hudba je komunikácia a hudba nemôže existovať bez publika. Ale to publikum je pre mňa proste hlavne o tom, že ja niečo napíšem a hľadám, či niekto s tým zarezonuje. Ale ako keby je to taký ten paradox, že
nezáleží mi na tom, kto je poslucháč, a zároveň mi záleží na poslucháčovi. Čiže ja nehľadám nevyhnutne odborné publikum, nesnažím sa nejak nadbiehať komerčnému vkusu, ja si proste robím svoje veci, tak ako ich robím, niekedy vážne, niekedy veselo, niekedy draždivo, niekedy smutne inak. A keď si to niekto vypočuje, sa mu to páči, tak ja mám z toho obrovskú radosť, ale nemyslím v tom zmysle na to, že chcem to napísať preto, aby sa to niekomu páčilo. Chcem to napísať preto, lebo ja to tak chcem napísať alebo urobiť.